Je to čistý výsmech pravidlám slovenským aj pravidlám Európskej únie. Táto téma sa aj mňa ako človeka z krajného východu Slovenska mimoriadne dotýka. Aj môj región, ako aj mnohé ďalšie na Slovensku, priam kriticky potrebujú eurofondy práve na infraštruktúru, na cesty, na vodovody, kanalizácie, aj na agroturistiku. Ale my sme namiesto toho opäť svedkami papalášizmu, podozrení z okradania občanov a občaniek Slovenska, pretože z dotácií sa rozdávali peniaze za jednofarebnej vlády Smeru práve na ranče pre vyvolených. Toto sa samozrejme musí skončiť a my preto spoločne od Európskej komisie, Európskeho úradu na boj proti podvodom, Európskej prokuratúry aj ďalším príslušným výborom z Europarlamentu žiadame pomoc. Chceme, aby okamžite požiadali slovenské riadiace orgány, platobnú agentúru, aj príslušné ministerstvá o vysvetlenie, ako boli tieto projekty hodnotené, či operujú podľa schválených plánov. Vyzývame na začatie nezávislého vyšetrovania možného zneužitia eurofondov a rovnako navrhujeme aj zvolanie spoločného vypočúvania v Europarlamente s cieľom preveriť tieto prípady, prípadne určiť potrebné systémové zmeny. Vládni predstavitelia o nás hovoria, že bojujeme v Bruseli proti Slovensku, že ho chceme obrať o eurofondy, ale sú to presne oni, kto Slovensko o tieto európske peniaze oberá. Je to v čase najdôležitejších rokovaní o budúcom viacročnom rozpočte Európskej únie, z ktorého majú potiecť miliardy na Slovensko. Ja ako podpredsedníčka výboru pre rozpočet dennodenne bojujem s tým, aby sme naozaj pre Slovensko získali viac peňazí. Ale potom, aká je toto vizitka? Nemôžeme nechať mocných, aby si tu za naše peniaze stavali vily a obklopovali sa luxusom, zatiaľ čo životná úroveň Slovákov a Sloveniek klesá v európskych rebríčkoch na posledné miesta a naša reputácia visí na vlásku. Aj z Europarlamentu urobíme za Progresívne Slovensko všetko preto, aby k tomu nedochádzalo a aby nám naši partneri mohli dôverovať.